Pozdravujem tvoju mamu, ale toto nie je video pre teba, ale pre Šmiksa. On si objednal tenisky a my si ich ideme zabaliť na video, ako vždycky. Takže Šmikso, neviem ak sa volá, ale verím, že to meno je brutálne. Objednal si recementiky ako každý normálny človek, ktorý si chce kúpiť tenisku vo farbe Signatura, si proste musí kúpiť recementy, pretože to je základ. Can I get a smell, smell, smell? Takže Šmikso, dostaneš od nás veci, napríklad tak, že balík! Pozrite sa, ja mám odznak aj žltý a mám aj biely. A žltý dostávajú iba legendy a Šmikso je legenda. Dám mu Signature, zľavový kód a rovno, keď má zľavový kód, tak nech ide na stránku a nech si kúpi ďalšie recementy. Dal som mu tam všetko? Dal. Áno. Po dlhých chvíľach trápenia som Šmiksovi zabadol tento čarovný balík s